kto to má jednoduchšie, ženy alebo muži? Muži. Bingo, správna odpoveď. Paulina ani nečakala. Kto má podľa teba viac neviditeľnej práce? Ja. Ja som vedela. Nechápem, prečo nemôže byť urazená? Potrebujem byť urazená. Prečo nemôže byť urazená? Môžeš, ale tak proste... Ešte, že to mám zaznamenané, tak to si po tebe aj pustíme my, že čo sme si tu všetko sľubili a možno... Opa, nesľubovali, povedali. Nie, lebo potom, keď ti reálne dá čo, že sľúbim, tak potom to je neveľmi dobre, keď si na to dakedy spomenie, že však tedy si mi sľúbil toto, už si pamätám, ja už dávam pozor na také veci. Čaute! Privítanie jak na úspešnom onom. Vítame vás v ďalšom dieli nášho podcastu Pároviny a dnešná téma bude, kto to má podľa nás ľahšie, ženy alebo muži. Ja som si ako vždy pripravila otázky, pretože prečo, alebo Milan na to série. Ako vždy. Dobre, tak môžeme začať hneď z hurta. Úprimne si myslíš, že kto to má jednoduchšie, ženy alebo muži? Muži. Bingo, správna odpoveď. Paulina ani nečakala. Tak to si určite chcela počuť. Ale Tak to som máš ti nahral. úprimne odpovedať. Úprimne povedané, áno, muži to majú, niektorí to majú ľahšie, väčšina možno. A ty Myslím konkrétne? Ja to mám dosť náročné. Čo? Ty si aký vyčubanec. No ja si myslím, že samozrejme ťažšie to majú ženy, to znamená, že jednoduchšie to majú muži. Tí, ktorí nerobia bani v handlovej. Dobre, nebavíme sa o fyzickej práci. Dobre, áno. Ale v Ženy to majú všeobecnosti. ťažšie od začiatku až po koniec dňa. A my to máme ľahšie. Myslím v živote všeobecne. V živote? Áno. Áno, musím s tebou zás raz súhlasiť. Ale Ježišmária, no dobre. Sme pri zmysloch, sme tu, pristali sme z nebies dole, netvaríme sa, že ale normálne odpovedaj. Máte to náročnejšie. Tak som to myslela. Ale ty sa v kuse naťahuješ so mnou doma, že si myslíš, že to máme ľahšie. My. Že byť ženou je ľahšie. Veľakrát si mi to povedal. Že aké to je super byť ženou, lebo vy ženy všetko môžete a my nič nemôžeme, lebo my máme držať hubu a krok. Čo nie je pravda. Nevždy. Ale áno, keď si to zoberiem z môjho pohľadu na teba, tak áno, máš to náročnejšie, pretože máš, ako by som to povedal, že by ti to zvihlo troška tak bodku. Máš to veľa na hlave, čo sa týka detí, zabezpečovania detí. Ty odo mňa čo chceš? Hej. Dobre. No, že proste toto, hej, lebo stále mi to obmiela, že vlastne, aké to máš náročné skrz detí a skrz toho, že všetko musí zabezpečovať sama, všetko platíš akože sama a že áno. Viem, čo chceš počuť, preto ti idem takto. Ale to není fér, ja som Čo? za úprimnú odpoveď, že mi povieš, že povedané, áno, máš to ťažké, pretože ale ráno to musíš stať, ošefovať všeobecne 3 ženy, deti, muži. potom No, ja si všetko myslím, musíš že zaplatiť, na obecne všetko majú musíš ženy myslieť ty, ťažšie. čo sa týka zubárov, doktorov, Že vyšetrenia. máme to v hlave, akože musíme viacej veci obstarať a Áno. žena nevie nemyslieť. A žena nevie nemyslieť a ideš od rána, jak staneš, až do večera ideš a furt len myslíš, potom ti šrotuje mozog, potom nevieš vypnúť, potom do toho sa pridružia všelijaké to veci, ktoré musíš za deň stihnúť, a potom všetko, keď máš toho veľa, sa ti to nakopí. Tak potom všetko ideš na poslednú chvíľu a to je potom najhoršie, lebo potom z toho všetkého sa nakopí taká bublina, ktorá pukne a potom pukáme všetci dookola, lebo proste je už strop, ktorý už prekypuje, z hrnčeka prekypí a celé je to potom zlé a potom z toho vznikajú všelijaké domáce konflikty. Môže byť takáto odpoveď? Druhá otázka. Však dobre som povedal, všetko, čo si Keby chcela ste si povedať. vymenili životy na týždeň, To prečo tak dlho? Tam bolo písané, že iba na deň, 2, na max. týždeň, keby sme si Na vymenili. týždeň? Ty si čítal moje otázky. Keby sme si vymenili životy na týždeň, čo myslíš, že kto by to skôr psychicky nedal? Ja v tvojom tele ako muža, alebo ty ako žena? Ja ako žena.
Ja rozmýšľam, že keby som bola v tvojom tele na týždeň, že akože rolu, keby som mala, hej, tvoju na týždeň, no, akože není to zase tiež akože medlízať so mnou žiť. Tam si musím priznať. No ale ako... A to je veľmi ťažké iné si to predstaviť, hej. No predstav si to, keby si bola v mojej roli. V mojom, akože, len tak, že by sme sa akože fakt reálne je to vymenili. ťažké si to pre mňa predstaviť, lebo jak si odmyslím svoju povahu, hej. To však vieš, akú mám povahu, nie Čiže ja. ja keby som bola ako muž, tak by som bola výkonná. V jakom smere výkonná? Akože no teraz ako žena sa cítim menej výkonnejšia skrz toho, že neobstarávam, ja neviem, len seba, ale aj deti, aj to všetko kolo toho. A keby som bola ako v tvojej roli, to znamená, že muž, tak by akože by bolo fasa, že ráno vstanem, idem do roboty, tam 8 hodín si pobudnem a potom čo, idem po jedno decko do školy a prídem domov. Že to by som brala. Hej, takže ja ráno vstanem, okúpem si vajca a idem do roboty zarať piškvorky. A pôjdem domov z roboty o 3:00, hej, pretočený. A idem sebe po jedno decko, možno po druhé, prídem domov, idem s jedným na tréning, alebo s druhým na tréning, prídem naspäť domov a to, že akože pohode. No, ako dobre, toto taxikárčenie ani mňa nebaví, chodí s nimi na tréningy, takže áno, toto ti berem, ale tých 8 hodín práci ti trošku zavidím, že ideš niekde do práce, kde si ty sám a pracuješ. No to je výhoda moja, že nepracujem manuálne. Že pracujem iba fyzicky. Ja manuálne nepracujem. No, lenže, kedy to je, ty si myslíš, že ja idem do roboty na to, že akože fakt si idem oddychnúť, pričom to tak není, ale dobre, ja to berem, že akože idem si oddychnúť z hluku domáceho. No vidíš, toto presne myslím, že odísť vlastne z toho miesta A nášho domova do miestu B práce. Akože toto hovorím. Toto zavidím ti. Akože dobre, toto to by mi bolo môže fasa. zavidieť, áno, to by bolo fasa, lenže stále tam nie je to, čo tá práca obnáša. To je psychicky dosť náročné. Aj moje psychicky náročná. Jo, na všetko odpoveď. Dobre, áno, ja chápem, áno, ale neviem, kto by sa skôr psychicky zrútil. No asi ja. Môžeme sa takto dohodnúť. To nemôžeme sa dohodnúť, tak to je, lebo ako ja zvládnem akože byť s nimi 3, bez problémov, však oni sú zlatí, všetko, keď sa hrajú, OK. Ale keď príde na nich to tá chvíľka, hodinová, možno takedy dlhšie, keď už proste, už sú to možno z celého dňa, že už im prekopáva kolečko, ja neviem, čo by som vtedy zrobil. Tak lebo oni tiež potrebujú vypustiť páru, lebo v škole proste tak musíš sa takisto, jak ty v práci, sústrediť, musíte tam mať, vydať nejaký výkon, ako v rámci toho, že štúdia vie, že tu sa učia dačo, tak Polina, čo sa teraz učí písmenka, prváčka jedno s druhým, takže tiež fokusujem myseľ na toto všetko sa sústrediť. Maxim teraz má testovačku napríklad, hej, takže všetky toto testy, hej, polročná jedno s druhým, tak akože pre nich to je tiež ako ťažké a potom prídu domov do bezpečného priestoru a chcú ten ventil pustiť. A to je tak, áno, chápem, oni chcú pustiť a ty chceš prísť domov a chceš akože si oddychnúť. A ja tu ešte tretia, ktorá tiež chce byť sama. Ja chcem byť sama aspoň na hodinu. Toto priznávam, že áno, je to akože, je to všeobecne akože keď mali by sme tak robiť, že mali by sme sa stredať v dňoch. Je to ťažké. Že každý druhý deň by takto mal z nás a to asi nepôjde. Aspoň raz, akože by sme mohli začať aspoň raz do týždňa. To by bolo udržateľné, že každý týždeň, aspoň jeden deň v týždni si každý z nás zoberie jeden deň v týždni, ja jeden deň v týždni, keď opustíme domácnosť. To by bolo udržateľné. Jak deti, keď idú na tréning, tak my na takú vychádzku sami. Uh-huh. Alebo sami, no. Keď chceš s kamarátmi, ja s kamarátkami, alebo úplne sami, to je úplne jedno, čo preferuješ, ale hej, mať vychádzku aspoň raz do týždňa, to by nebolo zle. Že by to bolo psychicky menej náročné. Možno by to pomohlo. Určite. Myslím, že aj. Len sa dohodnúť. Napíšeme si kalendár. No a vychádza to len na štvrtok. No a mne na stredu. A však stredom Maxi, ono. A však ale chodí tam sám. Áno, dobre. No, dobrý nápad, nie? Čo sme tu prišli? A piatok? Nám to a piatok bude spoločná. Áno, to normálne, že aj Palie prospieva. Už len to zaradiť do toho, do systému domácnosti. Dobre, ďalšia otázka. Prečo majú muži pocit, že ženy dramatizujú? To, áno, to máte, to veľakrát som sa s tým stretla, akože od teba, ale nie len od teba, ale
hej, že ženy sú také viac drama queen. Abo hysterky. No tak to skôr hysterky, lebo ty zveličuješ aj z kamienka zrobíš šuter. No a? Tak je. Však to zažívam doma. Ty z porezaného palca zrobíš cibože. Kedy ja som také niečo urobila? Akože z jakého porezaného? Zo svojho porezaného prsta? Alebo z detského? No áno. No, tak akože o tom potom. Je iné, keď som prežívala to pri jednom decku a teraz pri 3, tak teraz už to tretie to tak neprežívam, keď aj buchne a mu trošku ide krv, tak akože OK. Pri prvom bolo, že drama queen, ale to bolo prvé decko. Tam každý škrabanec toto koleno mi No to hej, pri druhom to bolo menej, pri treťom to už len také, že čo, ale keď tam on pustí to ten hysterický záchvat, tak či rev, tak alebo vtedy ja už podľa revu viem, každom. že ho to veľmi, ja viem, kedy to už ten rev, aj ty poznáš, že rev taký, čo fľukáci, rev taký, čo dačo drankáci, rev nudiaci sa a rev, že boli ma. Neviem, rozmýšľam nad tým, že jak by som ti dal nejaký príklad teraz narýchlo. Ale prečo si myslíš, že to tak je? Otázka znela, že prečo si myslíš, že ženy dramatizujú? Prečo si muži myslia, že ženy dramatizujú? To neviem, lebo asi kvôli tomu, že si také, že citlivejšie a pre všetko vás tak, akože neviem, jak to mám povedať. Hej, tak máme chytí pod srdiečko. Hormonálne výkyvy. No áno, presne tak. Cyklickosti. Dramatický hormonálny výkyv. Hej, v závislosti od toho, v jakej fáze cyklusom. A menštruačný je náročný pre obe strany. Hlavne pre moju stranu. By som ti dopriala normálne, že by si mal... Jo, nie, toto nezačínajme. Každý mesiac. Nie, toto nezačínajme, bo to nedobre bude. Vôbec nie ste ohľaduplní v tomto smere. Snažíme sa byť ohľaduplní, hlavne v týchto dňoch. Hej, hlavne, normálne ma vytáča toto, jak ty vieš, že Ježiš, mama, makrami, Maxi, choď od nej preč. To super príklad dávaš decku, že on potom príde do dospelosti a tiež tak bude frajer v očke hovoriť. No ja ho preučím, nič, musím si na to dávať pozor. Že žiadne také. Prečo majú ženy pocit, že muži nerobia nič? Lebo nerobia nič. No dobre, nie, akože robia. Ty chceš povedať, že robím, že? Joj, dobre, robia. Už za to tých 10 rokov môjho húčania sa predsa len naučil niečo robiť. Ale to je pod natlakom. No dobre, už aj niektoré aj bez veci sa nus. Ale počkať, vďaka mne. Čo? Lebo napríklad ty si išiel do vzťahu so mnou s tým, že ty si nevaril. Že to akože ja neviem váriť. Akože nie, najprv sa tváril, že vie variť, potom keď mal variť, tak neviem variť, keď ma chcel zbaliť, tak varil, potom ma zbalil a sa oženil, tak už nechcel variť, lebo že to žena má robiť. Ale potom prišla situácia, keď ja som nastúpila do práce, ja som mala ešte dlhšie som pracovala než ty si skončil skôr, musel vybrať deti zo škôlky, musel prísť domov, musel dať prať, musel dať do poriadku byt, musel dať navariť, deti ošoriť a tak prišla žena z práce, tak vtedy sa naučil, čo bolo veľmi dobre, lebo teraz príde z práce a varí. Jednoduchý tip, keď chcete, aby váš muž varil, nevarte. Abo prestaňte. A keby som to zrobil ja? Že ty si to robil doteraz. A keby som prestal variť? To umreme hladom. Budeme objednávať jedlo. No. Paráda. Krabičková dieta. Nie, ale dobre, áno. Takže nemyslím si, že nerobíte nič, lebo robíte. V všeobecnosti myslím muži a ty, akože robíte. Ale niekedy nie je to samostatná činnosť. Že bohužiaľ ešte stále sme v jak by som to nazvala? V stave, keď nerobíte tú prácu samostatne, že vám treba povedať. Že prečo si nekúpil vajcia? Ja som nepovedala. Ja keby ste nemali jednu domácnosť a jednu chladničku spoločnú, ale ja som nejaký manažér, bazmek, manažér domácnosti, ktorý vie všetko, kde sú všetko. Keď dačo treba zistiť, že kde sa čo odložilo, to sa opýtajte mami. Lebo ty vždycky prekladaš veci. Ale ja nie. Čo nie je pravda. A veľakrát sa neodkladajú. Veľakrát sa kde stratia kvázi a veľakrát ja ich nájdem. A nebaví ma to. Byť manažer domácnosti. Ja keby si nebol svojprávny človek, ale musel mať takoho nad sebou, kto ti povie, kde to je. Ale keď ja sa opýtam a zavolám mu do práce, vieš čo, nevidel si náhodou, ja neviem, Mišovi, ja neviem, hľadám overal, alebo nevieš, kde je, neviem čo, deti väčšinou, alebo nevieš náhodou, kde sú moje kľúče, to je zase moje, tak ty povieš, že tam, kde si ich dala, neviem, kde si ich odložila.
Naopak to nefunguje. A Naopak to nefunguje. Prečo to naopak nefunguje? Lebo Prečo ja musím vedieť a ty nevieš? Tak lebo ty máš na to proste hlavu. Ale to My sú muži máme hlavu na iné kokotiny. veci a vy, ženy, máte hlavu na veci, ktoré sa strácajú. Permanentne. To sú tak staré stereotypy, ktoré už Ale treba funguje to stále. prekopať. Nie, to je to všetko, to je presne to, ale to je ináč, to je podľa mňa, ja si myslím, že to je naša ženská chyba vo výchove, lebo my akože my keď ženy porodíme synov, tak potom toto presne obhospodárujeme ich celých, všetkých, aj muža, aj syna, lebo on ešte nevie. Na dievča akože nerobíme také, máme väčšie nároky na dceru, to je podľa mňa generačne, že ona zvládne, ona vie, ona je šikovnejšia, jej stačí raz povedať, ale tomu chlapcovi, jemu treba pomôcť. Jemu treba akože ešte toto, a on nezrobí tak, teda ja povysávam, ja ti gate poskladám, ja ti toto ošorím, ja ti popratám a jedno s druhým a potom, vychováme z toho do toho, že dojde do muža a potom on si len zobere ženu a to tá žena to prevezme. Toto je podľa mňa ten princíp. Že pokiaľ toto sa nezmení, že my keď my máme synov a neprestanem ho menej ošurovať, že on tam chudačík nevie, naučí sa od smola, tak bude samostatnejší. Podľa mňa tam kvie tá chyba. Že máme pocit, že muž nevie. Alebo chlapec nevie a potom jasne, že potom ten chlapček nevyrastie do toho, že bude samostatný. Tak holdno, tak je to tak proste. Akože neviem, môj ja názor a neviem. si myslím, že presne to sa snažím vyvarovať pri chlapcoch, že aj preto nakladám Maxikovi, nie že nakladám, ale zapájam ho do domácich prác. Presne preto. Aby nemal tak, že príde taký domáci invalid bazmek do života, že nevie ani myčku naložiť, ani vyložiť, ani navariť si, ani sa obstarať. Lenže on zase to robí vtedy, keď má svoju chvíľku. V opačných prípadoch to nerobí. Nie. Keď je so mnou doma, tak to proste robí. A aj keď je so mnou doma, tak to robí. Lebo proste ale mama musí byť povedala, že áno, to je iné, keď sú traja, ale to je jedno, ale myslím, že to ofúkovanie ho, že už nerobím tak. Jak som robila, chvála Bohu, že mám vlastne 3 deti, došla som k tomu, že hej. Že je to dobré. Že hej, netreba chlapcov ofúkovať. Kto má podľa teba viac neviditeľnej práce? Ja. Ja som vedela, že to povieš. Lebo ja si myslím, že ja. Nie, ja. Lebo ja, keď dačo zrobím, to nevidno. To no nevidno. ja keby moju prácu bolo vidno. Ako je, ale v konečnom počkaj, preto prvé, keď príde z roboty, povie, že a čo si robila? Áno, ale napríklad ja, keď dačo zrobím, či už povysávam, alebo urobím poriadok v kuchyni, alebo po novom dám prať, alebo no, už len poskladám si ešte nepral. Čo? Nové pračke si ešte nepral. Pral som za tvojej prítomnosti. Asistencie za mojej. No, že som ti povedal, že toto stlač. Lebo je nová pračka, tak ešte neviem, ovládací panel, však sa musím naučiť. Dobre. Som vedel, jeden program fungoval. Jeden, si má všetko na 60, ale dobre. No, ale fungovalo pranie, fungovalo. Hej, teraz bude fungovať takisto, len na menšom programe. No, ale išlo to. Dobre. Ale napríklad, keď dám do poriadku obývač, alebo poskladám prádlo, alebo dačo, tak ho nakopečkujem, nie? No ale už problém je ho odložiť. Lebo už... Sa neodloží samo, nejde dostane nohy a neodloží sa samo. No samo nie, lebo samo ku nám nechodí, škoda, ináč mohol by. Ale proste zrobím a výsledok žiaden. A jaký má byť výsledok? Že mám prísť ti povedať Milánko, alebo Miňko, Miňuško, jaký si zlatý, že si poskladal naše spoločné prádlo. No keď ja prídem doma a vidím, že je popratané, tak ťa nepochválim, že aká si šikovná, že si popratala. Chápeš? No začal si to robiť, to je pravda. No tak potom... A ja keď to zrobím, a to ešte toto si nedorobil, ešte toto si nedorobil a tamto si prečo nedorobil a furt dávaš biele s čiernym. Nie, ale a keď ťa pochválim, tak ty zrazu taký si vyšorený, že tebe sa, čo stalo, ty nemáš teplotu. To akože chápeš? A ty nevieš potom prijať ani pochválu, keď ťa pochválim reálne, že aký si šikovný, že si namontoval žalúzie. Som prišla ti povedať, že ty si namontoval žalúzie konečne po týždni po líne. Ale taká som rada, že aký si šikovný. A ty hej, jasné. Tak akože čo chceš potom ešte? Druhá sa mi nedarila. No hej, nevadí, prídeme. Ale dobre, čak čo? Prídeme, tak zrobíš. No dobre, hej, tam neviditeľnú prácu, tak hej, ty tiež máš, keď nemáš svoj deň, prídeš naštvaný z roboty, tak tiež vypovieš, čo si robila celý deň. A to nie vždy. Pondelok, utorok je OK, streda je veľmi kritická, štvrtok, piatok je celé zle. No a potom na to príde sobota, nedeľa a
od znova. Nie, to podľa mňa treba takto dať to do určitej linie. Je podľa teba mentálna únava reálna, alebo je to len tak, že akože... Rozumieš otázke? Ďalšie. Únava, hej. Vieš, že mentálna únava. No nie fyzická, ale že si mentálne unavený. Duševne. Hej, však to je normálne Že vyčerpanosť. hlavou. Ale to, hej, to chápeme sa, lebo... No tak áno, to je aj ty celodenná nemáš, vyčerpanosť. áno, ty nemáš tiež fyzickú prácu, ale viac akože skôr toto, že musíš to obstarávať hlavou. No, Dajme tomu. si predstav. Dobre. Áno, jasné, že kedy som taký vykončený po celom dni, že som rád, že si sadnem ku telke, zapnem si telku, vystrem si nohy a zrazu... A prečo potom nemáme toto pre seba pochopenie, keď sme obidvaja mentálne vyčerpaní? No prečo? Pretože ty keď si vyčerpaná, tak áno, ja musím Nie, mať ale pre teba obidvaja. pochopenie. No ale my obidvaja nemáme pre seba v tomto smere pochopenie. Lebo ja nemám pochopenie, že ty prídeš vyčerpaný z práce a No ty, to nemáš. a ty nemáš pochopenie z toho, že ja som vyčerpaná doma. No ale koľkokrát ja ťa nechám samú. Že ti zavriem dvere do spálne, tam si a deti tam sú pri mne, ja idem dačo navariť, ešte rýchlo dačo popratať, ešte do tých tam Okay, ja sú s nimi na tréningu. sa s nimi byť, aby sa nenaťahovali v kuce. Čo, ja ťa Ale to nenechám nie, že som oddychnúť. sama, ja to ty musím odpisovať aspoň na maily a riešiť toto dristy tam administratívne. No lenže ty nechodíš z kuchyne do jednej izby, do druhej izby, tam do obývačky, bo furdačo, proste ty tam ťa zavriem do oného. Dobre, ty si Ale tam to si nie je odpisuješ, ale si proste v kľude, ne? U nás doma v kľude sa nedá byť zase, akože No, to by nedá sa sa museli byť, ale mať proste nejaké si toto aspoň v tej steny. chvíľkovej situácii si aspoň v akom takom jakej takej tichosti. Hej, no, Že? ale ináč toto je dobrý nápad, že musíme toto, jak sa povie, zaviesť to tie dni, že takže si bereš štvrtok, hej. On si bere štvrtok a stredy. Dobre. Ináč to by mohlo pomôcť. A musíme si, hej, pripomínať, že aj tá druhá strana je vyčerpaná. No dobre. Bude to náročné. Tak zase niekedy si ty vyčerpaná viac z dňa, keď si doma s myšom a niekedy prídem aj ja viac vyčerpaný z roboty. No, ale toto je... Dakedy prídem lightkový, dakedy taký, to ja nezáleží od... No, hovorím, že streda je kritická. Od pondelka do piatku sa bavme. Áno, ale Nielen hovorím, že... streda je kritická. Dakedy kritický aj pondelok, dakedy není. Ale dobre, to je presne toto, že komunikácia, že ty neprídeš, že nepovieš. Áno, to je ďalšia otázka. Prečo muži potrebujú mlčať a ženy rozprávať? Ja toto napríklad vôbec neviem pochopiť. Však tebe som sa nevedia zastaviť. Áno, ja potrebujem sa vyrozprávať. Ty keby si tu ráno sadla o 9, tá večer do 9 skončí, dá si Nie, to pauzu až tak zase. nie, hlava by ma bolela, ale ja nechápem, prečo on je ticho. On nepovie nič. OK, nasratý, ale nie, keď prídeš vyčerpaný z roboty, nepovieš. Keď si naštvaný z roboty, nepovieš. Veľakrát o svojich pocitoch nerozprávaš. Nemám náladu, nechce sa rozprávať, nebavíme sa o tom. Ty potrebuješ byť ticho a byť v tichu. A to sa u nás nedá. No, a ja nedá sa. potrebujem vyrozprávať toto všetko. A tam není súlad. Prečo? Vlastne prečo musíte byť ticho? Prečo nemôžete prísť a to povedať, že... Ja neviem, že či každý jeden je ticho. Dobre, keď je... ale o tebe sa bavíme momentálne. Tak lebo proste jednoducho, aspoň tú hodinu, keď prídem z roboty domov, by som chcel, keby bola taká možnosť, alebo by sa to dalo nejak, že proste prísť, udreť riť, jak ty hovoríš, a nerobiť nič proste. Nemôže vrevať, Proste nemôže si ma byť vytočila. ofúčaná. Jednoducho... A prečo nemôže byť urazená? Nechápem, prečo nemôže byť urazená? Potrebujem byť urazená. Prečo nemôže byť urazená? Môžeš, ale tak proste na... Že tvoja žena sa odula na nejaké blbosti. Tá sa odfučí za 3 sekundy. Ale to nie je vždycky tak. Ešte, že to mám zaznamenané, tak to si potom aj pustíme my, že čo sme si tu všetko slúbili a možno... Opa, nesľubovali, povedali. Nie, lebo potom, keď ti reálne dá čo, že slúbim, tak potom to je neveľmi dobre, keď si na to dakedy spomenie, že však tedy si mi slúbil toto, už si pamätám, ja už dávam pozor na také veci. Vidžbanie už nesľubuje, lebo potom povie, ja som ti nič nesľúbil.